A možno práve preto, že už keď začalo toto korona obdobie, už je tomu skoro rok, keď začalo v úvode marca, ja hneď som sa rozhodol, že na žiadnu situáciu, ktorú prinesie toto obdobie, nebudem reagovať v strachu. To bolo pevné rozhodnutie môjho srdca a aj minulý týždeň snažil som sa vás upozorňovať na to, že každý nech pozrie do svojho srdca a prehodnotí svoj vnútorný stav, pretože viem, že sú rôzne pohľady kresťanov na tú súčasnú situáciu, ale je treba skutočne prehodnotiť jednu vec. Nechcem teraz hovoriť o tom, že či je dobré byť za alebo proti, ale jednu vec by som vás veľmi rád upozornil, a síce, že či prehnaná opatrnosť nie je spojená so strachom. Toto každý musí vo svojom srdci dobre zvážiť. A ja urobil som také rozhodnutie, že budem nasledovať práve 111. žalm alebo 112., ktorý hovorí o spravodlivom človeku, 112., ktorý hovorí, že nebojí sa zlej zvesti, jeho srdce stojí pevne, dôveruje Hospodinovi. Možno aj to ma priviedlo k tomu, že v tomto novom roku mám o mnoho väčšie očakávania, cítim také sväté vzrušenie vo svojom srdci a vo svojom vnútri ohľadne toho, čo všetko tento nový rok prinesie a toto nové obdobie. A práve preto spravil som jednu iniciatívu, viacej sa od nej dozviete aj tento týždeň. Od budúceho týždňa v piatok večer o 7:00 budeme vysielať. Spravili sme, zatiaľ 3 týždne to bude trvať, ale je možné, že aj viacej, pokiaľ bude záujem a uvidíme, že to dobre funguje. Poprosil som Jozefa Naďa, nášho dobrého priateľa, aby spravili sme takú abecedu evangelizácie. Nazvali sme to tak, bude to seminár, zatiaľ 3 týždne bude trvať, 1,5 až 2 hodiny, piatok večer, o 7:00 budeme začínať a budú 3 stretnutia. Prvé bude zamerané na osobnú evangelizáciu, druhé bude zamerané na to, ako vytvoriť evangelizačné týmy, organizovať evangelizačné kampane a pripraviť sa, či už duchovne, prakticky, na to, aby vedeli sme robiť úspešné kampane na uliciach. A tretia časť bude zameraná na to, ako slúžiť novoobráteným ľuďom a ako z tých ľudí, ktorí uverili, ako čo najefektívnejšie s nimi komunikovať a pomôcť im k tomu, aby sa zasadili v miestnych zboroch a aby sa s nich stali učeníci. Teda zatiaľ tieto 3 piatky máme rezervované. Uvidíme, možno vzniknú otázky, bude možné položiť aj online otázky interaktívne počas tých stretnutí. Tak to máme zatiaľ dohodnuté. Jozef bude vysielať presne takýmto live online spôsobom z Budapešti a bude tam mať aj tlmočníka a pôjde to teda k nám. Teda môžete sa na to pripraviť, preto o tom hovorím dopredu, aby ste si vedeli rezervovať čas, pokiaľ už by ste mali plný kalendár, aby každý si ho vedel dopredu rezervovať. Takže verím, že to bude veľmi dobré. Preto som ho poprosil, lebo znovu poviem, je úvod roka a úvod roka nás zastihol s týmto lockdownom práve preto, aby sme nestrácali čas, ale aby zostávali sme v tej duchovnej disciplíne, aby sme ostávali na tej vlne Svätého Ducha. A my vieme, že Svätý Duch nie je spiatočnícka osoba. Svätý Duch, aj keď je konzervatívnou osobou, je silne, prudko kreatívny a stále chce sa hýbať, chce sa posúvať dopredu, chce tvoriť rôzne nové veci, chce vytvoriť aj to obdobie tohto nového roku. Práve preto hľadáme také veci, hľadáme to, ako je možné ostávať v kontakte, ostávať v jednom duchu. Samozrejme, aj ten nový projekt, Biblia za rok nám v tom veľmi dobre pomáha, aby vytvoril sa ten komunitný duch medzi nami. Takisto fungujú rôzne tie online skupiny a stretnutia, ako vás kontaktovali vedúci v zboroch a v týchto samozrejme online skupinách budeme aj pokračovať, pretože ak ste postrehli, pán minister zdravotníctva hovorí, že možno lockdown sa pretiahne, ale nás nič nezastaví. Amen. Nás nič nemôže zastaviť, ani náš duchovný život. Práve preto spoločne budeme sa pripravovať aj na službu evanjelia, pretože pozrite,
máme zimné obdobie, teda my teraz sa pripravujeme, ale za niekoľko týždňov alebo mesiac a pol môže sa stať. Na konci marca už sme zažili aj také obdobia, že prišla vlna tepla a bolo 20 stupňov. Teda nech Boh dá takú obrovskú priazeň a milosť, nech to znovu príde počas Veľkej noci, nech už sa dá pred Veľkou nocou a tak ďalej. Nech sa dá chodiť vonku, na ulice evangelizovať a keď sa nebude dať vo vnútri, tak budeme robiť bohoslúžby v parkoch, na uliciach a tak ďalej. Preto sme urobili aj tie kroky, kúpili sme zatiaľ jedno auto, ale znovu poviem, že pokiaľ vyzbierame dostatočný obnos, preto nehovorím, akú sumu potrebujeme, lebo ak vyzbierame dostatočný obnos, hneď zarezervujeme aj druhé, aby nám dodali aj druhé, aby sme mohli na viacerých miestach toto robiť, aby sme mohli robiť pouličné zhromaždenia, pouličné evangelizácie, lebo toto obdobie nevieme presne, ako skončí, kedy skončí a nás nič nemôže zastaviť. Amen. Takže ideme ďalej, ideme kázať Božie slovo, ideme šíriť evanjelium s absolútnou odovzdanosťou, zaviazanosťou, s absolútnou radosťou, s vierou a to je náš vklad do tohto úvodu roka, aby sme pozdvihli vieru v úspech evanjelia. Takže pozývam vás aj v piatok večer o 7:00 mimo iné rôzne aktivity, ktoré sú v tomto online priestore, aby ste sa pripojili, bude to verejne dostupné a každý môže sa toho zúčastniť. Ja osobne vám odporúčim, rozhodol som sa preto, že robíme tieto live online bohoslúžby, že samozrejme dá sa to pozrieť aj zo záznamu, ale prišiel som na to, že práve preto, že už to trvá dosť dlhý čas, je lepšie, keď vieme urobiť to, tak normálne, ako vieme oddeliť čas pre cirkev počas normálneho režimu, aby vedeli sme oddeliť čas, aj keď viem, že rodiny, kde sú malé deti, je to možno náročnejšie venovať čas pre cirkev, bolo by pohodlnejšie možno večer, keď si večer deti ľahnú, ale je to rovnako tak, ako keď je treba deti vychystať do bohoslúžby, dať do toho ten čas, zapreť sa a stojí nás to určitú obeť, seba zaprenie, seba disciplínu, ale viete, že Boh to vždycky požehná, preto som že aj týmto istým spôsobom je dobré, aby boli sme spolu účastní v tom online priestore, aby sa vytvárala jednota viery, tak ako aj list Efeským nám hovorí, aby sme zostávali jeden krst, jedna viera, jeden Boh a Pán nad všetkým a tak ďalej, aby sa posilňovalo spoločné pomazanie, spoločná viera, aby sa budovala a spoločný tento komunitný duch, aby ostávali sme napojení, prepojení v láske, v jednote, v Svätom Duchu, vo viere na ten zdroj, ktorým je Pán Ježiš Kristus a Božie kráľovstvo. Takže môžeme sa posunúť ďalej a ideme študovať Božie slovo. Minulý týždeň začali sme hovoriť o formovaní Abrahamovho vzťahu s Bohom a ja by som rád pokračoval dneska ďalej. Poprosím vás znovu, poďme do Izajášovej knihy. Môžete si nalistovať. Tam sme začali minulý týždeň a ešte pripomeniem, že môžete položiť aj tie otázky interaktívne. Na konci zhromaždenia opäť ich zodpovieme. Myslím, že z minulého týždňa máme tie informácie, kde môžete otázky položiť, aby na konci vedeli sme prípadné otázky zodpovedať. Viem, že viacerí bratia a sestry sa z toho potešili, že je takáto možnosť, takže opäť otázky môžete položiť počas vysielania a na konci budem sa snažiť ich zodpovedať. Takže Izajašové proroctvo, 51. kapitola. Ja niekedy na prelome novembra a decembra minulý rok začal som hľadať Pána, keďže sme mali lockdown a bohoslúžby boli zastavené. Hľadal som Pána a hľadal som Božiu múdrosť, Božie vedenie, aby sa vo mne obnovila viera v rast Božieho kráľovstva, v rast zborov, pretože tým, že nemohli sme sa stretávať, potreboval som cítiť, vnímať ten Boží oheň vo svojom srdci a ten náboj viery, pretože viera je presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia, ktoré by vedeli aj mne pomôcť tom, aby mal som pred sebou víziu rastu. A práve v tých dňoch rôzne miesta v Biblii začal som skúmať, tak ako už v minulosti ma nimi zasiahol Svätý Duch. A jedno z tých miest, ktoré sa ma najsilnejšie dotkli, tri miesta mi dal Pán, všetky tri sú z tohto záveru knihy Izajáša. A prvé miesto, ktorým sa ma Svätý Duch veľmi silne dotkol, je to, z ktorého vznikla aj táto séria. Takže prečítajme prvý a druhý aj tretí verš.
počujte ma vy, ktorí sa ženiete za spravodlivosťou, ktorí hľadáte Hospodina, hľadte na skalu, z ktorej sme vyťatí, z ktorej ste vyťatí a do dutiny jamy, z ktorej ste vykopaní. Hľadte na Abraháma, svojho otca, a na Sáru, ktorá vás porodila, že som ho povolal jedného a požehnal som ho a rozmnožil som ho, lebo Hospodin poteší Sion, poteší všetky jeho zboreniny a učiní jeho pustinu ako Éden a jeho púšť ako záhradu Hospodinovu a veselosť a radosť sa bude nachádzať v ňom a chvála a hlas spevu. Amen. A vidíme, že v tom období, keď Izrael bol na hranici spustošenia, v tom období, keď už boli oznamované súdy na Izrael a na Jeruzalém, Boh poslal proroka Izajáša a hovorí pre všetkých, ktorí hľadajú Hospodina a ženú sa za spravodlivosťou a hľadajú Hospodina, hľadajú jeho tvár, hľadajú jeho blízkosť, dáva veľmi jednoduchú inštrukciu a hovorí, aby sme hľadeli na skalu, z ktorej sme vyťatí, z ktorej sme vyťatí, a tou skalou je Božie kráľovstvo. Tam je náš pôvod, je v Božom kráľovstve, tam patríme od nášho praotca Adama, prastarého otca Adama, patríme do Božieho kráľovstva a vieme, že kvôli hriechom, kvôli hriešnej prirodzenosti boli sme z neho vyťatí, ale skrze Ježiša Krista sme sa znovu narodili do Božieho kráľovstva a Ježiš dal všetkým, ktorí ho prijali, právo a moc, aby sa stali deťmi Božími. Amen. A poprosím vás, aj to spolu povedzme. Ja verím, že Ježiš mi dal právo a moc, aby som sa stal Božím dieťaťom. Amen. Takže stali sme sa synmi a dcérami kráľovstva. A práve preto hovorí, aby sme hľadeli na Abraháma a na Sáru, ktorá nás porodila, a hovorí, že požehnal som ho jedného, povolal som ho jedného a požehnal som ho a rozmnožil. A hovorí, že zrovna tak, ako Abraham, je o ňom napísané, že on v nádeji uveril tam, kde z prirodzeného hľadiska nebola žiadna nádej. Presne takým istým spôsobom aj Izrael a Jeruzalém z prirodzeného hľadiska nachádzali sa v beznádejnej situácii, ale Boh preto obrátil ich pozornosť na Abraháma. A práve preto, že my sme deťmi Abrahámovej viery, on je našim duchovným predkom, stal sa našim duchovným otcom po našom znovuzrodení a Božie slovo hovorí, že my sme zdedili jeho požehnanie a chodíme v šľapajách jeho viery, práve preto začali sme skúmať Abrahámov život, čo sa týka toho, aby sme porozumeli, ktoré sú tie dôležité faktory, ktoré budovali jeho vzťah s Bohom. Pretože tak, ako aj my, aj Abraham bol povolaný z pohanského prostredia a minulý týždeň zaoberali sme sa prvými dvomi faktormi, ktoré ovplyvnili jeho vzťah s Bohom. Prvý, o ktorom sme hovorili, bola poslušnosť, pretože neexistuje viera bez poslušnosti. A v 11. kapitole Židom, to máme napísané, že vierou Abraham, súd zvolaný od Boha, poslúchol a išiel a nasledoval ho do kanánskej zeme, do krajiny, ktorú predtým nepoznal, teda viera a poslušnosť idú úplne ruka v ruke. A keď Abraham toto nasledoval, stal sa poslušný Bohu, začal nasledovať Pána a skutočne poslušnosť je prvý krok v kresťanskom živote, ktorý my sa učíme, a tie prvé kroky v kresťanskom živote, ktoré sme urobili, skutočne boli výsledkom našej poslušnosti voči Bohu, voči jeho slovu a voči Svätému Duchu. Mnohým veciam sme nerozumeli pri svojom znovuzrodení, iba sme vedeli toľko, že Boh je dobrý, a je dobré s ním žiť, preto všetko, čokoľvek sme sa dozvedeli, boli sme ochotní urobiť. Napríklad, ja osobne za seba poviem, možno vy ste na tom boli lepšie, ja osobne vodnému krstu a jeho zmysel som pochopil v plnosti až niekoľko rokov potom, ako som sa znovu zrodil. Ale to, že som v plnosti toto nechápal, mi vôbec nebránilo v tom, aby stal som sa poslušným vo viere, pretože prečítal som si v Božom slove to, čo je napísané,
máme, že kto uverí a pokrstí sa, bude spasený, a kto neuverí, už je odsúdený, alebo bude odsúdený. A práve preto, že prišiel som na to, že Boh existuje, Boh sa ma dotkol skrze evanjelium, uveril som v Pána Ježiša Krista ako svojho osobného pána a spasiteľa, preto som vedel, že táto moja viera musí byť zapečatená aj nejakým skutkom viery, preto v poslušnosti, aj keď minimálne som rozumel tomu, čo sa deje, iba som vedel, že to je dobré a je to medzi podmienkami Božieho slova. Išiel som a nechal som sa pokrstiť vo vode a dodneska si pamätám, priateľ Sašo Kučera, ako mňa aj Petra Kubu, pokrstil na verejnom plávaní na Martinskej plavárni počas verejného plávania, tam nás spolu pokrstil. Dodneska si to pamätám, boli sme tam, kde bola taká menšia voda, vedel som plávať, ale tam, kde sme dočiahli, boli sme skoro v rohu, blízko schodíkov, presne si to pamätám, mám to dodneska pred očami. Je to pre mňa nezabudnutelný zážitok, samozrejme. A rovnako to bolo aj s krstom Svätým Duchom. Takisto nerozumel som plnosti Svätého Ducha tak, ako rozumiem dneska, ale keď som sa dozvedel o tom, že Božie slovo hovorí, že nám, vám a vašim deťom patrí to zasľúbenie, tak som vedel, že to je niečo dobré, čo Boh pre mňa pripravil, čo obohatí môj život. Preto ani chvíľu som neváhal a hneď, ako bolo možné, pýtal som, aby sa za mňa modlili, aby som mohol prijať Svätého Ducha a vďaka Bohu prijal som ho presne tak, ako to Božie slovo hovorí. Nedostal som žiadného démona, lebo Boh nikomu nedá tomu, kto ho prosí o chleba, nedá mu kameň, toho, kto ho prosí o vajce, nedá hada alebo škorpión. Kto prosí o rybu, takisto nedostane niečo zlé. A ak my sú zlí, vieme dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá Otec z neba Svätého Ducha tým, ktorí ho prosia. Preto aj ja prijal som dobrého ducha, Svätého Ducha a som vďačný, že som ho mohol prijať prv, ako som tomu porozumel, pretože nerozumel by som Svätému Duchu prv, ako by som ho prijal do svojho života. Zrovna tak, ani muži nevedia rozumieť ženám prav, ako si ich zoberú a ani potom, veľakrát, ale kým si ich nezoberú za manželky, ani trochu nemajú šancu, aby ich spoznali. Takže Svätý Duch je rovnako osoba a my sme prijali túto osobu do svojho života a spoznať ho, porozumieť tomu, čo sme vlastne dostali a prijali, sme dostali šancu až neskôr. Iba jedno som vedel, že to je dobré, pretože od Boha prichádzajú iba dobré dary. Amen. Môžeme to spolu povedať. Od Boha prichádzajú iba dobré dary. Amen. A môžeme sa teda posunúť ďalej. Prvý znak Abrahámovho vzťahu s Bohom bola práve poslušnosť. A práve preto, že Abraham bol takto poslušný, keď vošiel do kanánskej zeme, čítali sme to, že Boh sa mu znovu zjavil a začal s ním hovoriť o tom, že jemu Abraham a jeho potomstvo dostane do dedičstva zem. Začal s ním o tomto hovoriť a pokiaľ by Abraham nezačal poslušnosťou, pravdepodobne Boh by ho neoslovil niečím, čo by jeho život posunulo ďalej, ale znovu by ho oslovil tým, aby išiel a nasledoval ho a nedostal by sa ďalej. Ale preto, že zareagoval poslušnosťou, Svätý Duch s ním jednal, Boh s ním začal jednať a jeho život s Bohom sa posúval ďalej. Potom vidíme, že nebol dokonaný v poznaní Boha ani vo viere, aj keď my máme o ňom taký obraz, že bol superhrdina, duchovný človek, ale pravda je taká, že aj on mal svoje omily, mal svoje chyby a vidíme to z toho, že potom, keď nastal hlad, odišiel do Egypta, čo bol absolútny krok mimo, čím úplne ohrozil Boží plán s jeho životom, pretože málo chýbalo a Sára, s ktorou Boh mal plán, s Abrahamom a so Sárou, Sára sa mohla dostať do háremu faraóna alebo niekoho z blízkych faraónových ľudí. Bolo iba kúsok od toho bolo. Boh ich od toho ale ochránil, ale nie na základe Abrahamovej viery, ale z milosti ho Boh od toho ochránil. Ale skutočne aj tým, že išiel do Egypta a Abraham veľmi hazardoval,
Ale Boh to prikryl, dal mu milosť, ochránil ho a viem, že aj my, každý z nás, aj v kresťanskom živote, spravili sme aj rozhodnutia, ktoré boli také hazardérske rozhodnutia. Teraz nehovorím o chodení vo viere, lebo to navonok niekedy ľudia môžu vnímať ako hazard, ale človek má vo svojom srdci Božie slovo, ktoré ho prevedie. Ale bez Božieho slova, keď človek sa chová ako hazardér a chodí po hrane, tak to je, nie je nič iné ako hazard a bláznovstvo. A vidíme, že aj nám veľakrát Boh zachoval svoju milosť, že nedovolil tomu, aby skončilo to nejako tragicky, náš hazard, aby skončil nejako tragicky. Ale aj ja v kresťanskom živote pamätám sa, že viackrát som činil pokánie z určitých rozhodnutí, lebo keď určité veci vrcholiny, videl som, že to rozhodnutie, ktoré som spravil, bolo obrovským hazardom, či už vo financiách, alebo aj v iných oblastiach. A pokiaľ by Boh do toho nezasiahol svojou milosťou, mohlo to mať tragické následky, ktoré dlhodobo by som nosil vo svojom živote a je možné, že môj život nevyzeral by tak, ako dneska vyzerá a iba Božia milosť ma cez to previedla. Aj to je škola, pretože aj Božia milosť vie nás privádzať k pokániu a vie obmekčovať naše srdce a vypôsobuje v našom vnútri poddajnosť voči Pánovi. Druhá oblasť, o ktorej sme hovorili, aby sme sa posunuli ďalej, prvá bola poslušnosť, druhá oblasť bol dôraz na vzťahy a vidíme, že bola ďalšia dôležitá udalosť v Abrahamovom živote, bolo to, že oddelil sa od Lóta a Lót bol spravodlivý človek. Božie slovo o ňom hovorí, že bol spravodlivý, Peter o ňom hovorí, že bol spravodlivý, ale to, že bol spravodlivý, to ešte neznamená, že bol dokonalý alebo že robil dokonalé rozhodnutia. A vidíme, že on bol človekom, ktorý užíval si Božiu priazeň vďaka Abrahamovi, pretože sa ho pridržiaval. Neboli tie požehnania, ktoré boli na jeho živote, neboli výsledkom jeho spoločenstva s Bohom, jeho duchovného hľadania, jeho poslušnosti voči Bohu. On si iba užíval Božiu priazeň, pretože sa zdržoval v Abrahamovej blízkosti. Ale nechcel sám žiť tým istým spôsobom, nebol toho istého ducha ako Abraham. A to sa ukázalo z rôznych rozhodnutí, ktoré urobil. Napríklad to, ako sa rozhodol pre Sodomu a pre Gomoru. Potom neskôr, keď ho Boh vyviedol zo Sodomy, znovu vyvolil si taký životný štýl, nepochopil to ako druhú možnosť, ktorú mu Boh dal, druhú príležitosť, aby znovu obnovil svoj život, ale vybral sa takou zvláštnou, zadumanou, ponurou cestou, ľutoval sa, zavrel sa v jaskyni a nechcel nič mať s ľuďmi spoločné, uzavrel sa pred celým svetom a ten koniec bol dosť tragický, ako to s ním skončilo, aj keď nespochybňujem jeho osobné spasenie, ale ten následok bol veľmi tragický. Myslím si, že čo sa tohto týka, nikomu z nás nemôže byť príkladom. Ale mal aj dobré časti, mal aj dobré vlastnosti, pretože seba zachoval čistého aj v Sodome a Gomore, ale nevedel ovplyvniť svoje okolie, nevedel ovplyvniť dokonca ani svoju vlastnú rodinu a tak ďalej. Teda nebol to dobrý príklad. A keď sa Abraham od neho oddelil, tak stala sa zaujímavá vec a síce, že Boh znovu sa prihovoril Abrahamovi a začal ho učiť konkrétnym krokom, ako môže získať zem do vlastníctva a akým spôsobom dostane to dedičstvo zeme, kanánskej zeme. Teda určite vieme povedať, že v našom živote viery sú ľudia, o ktorých na základe rozlišovania duchov a na základe toho, ako Boh nás pracuje, musíme rozpoznať, či ľudia, ktorí majú možnosť byť v našej blízkosti, či sú pre nás požehnaním alebo prekliatím. Je veľa rôznych situácií, ktoré je ťažko vysvetliť, duchovní ľudia ich vedia pochopiť. Ja videl som napríklad počas rokov služby, že boli rôzne situácie, kedy Boh nás viedol k tomu, aby oddelili sme sa od určitých ľudí alebo od určitých skupín ľudí a výsledok bol vždycky ten, že nastal diametrálny rast v našich životoch, v našej službe, v tom, ako vedeli na nás zbory. Veľakrát vo finančnej oblasti sa to ukázalo, že ako keby sa pretrhla jedna bariéra, ktorá dovtedy nás držala od materiálnych požehnaní po určitých rozhodnutiach a určitých situáciách, kedy oddelili sme sa od určitých ľudí. Pán nám dal obrovskú expanziu a obrovský rast aj v materiálnej oblasti,
oblasti, aj v rôznych iných oblastiach. Aj nedávno zažil som podobnú situáciu, ale nechcem o nej viacej hovoriť. Teda to, že akí ľudia sú v našej blízkosti, o tom to je treba skúmať a nechcem povedať, že treba hľadať vinu v ľuďoch. Abraham toto nerobil, akurát vycítil vo svojom duchu a vo svojom vnútri, že je treba sa oddeliť. Teda určite aj sami vo svojich životov to viete, že sú ľudia, s ktorými keď by sme ostali v ich blízkosti alebo dovolili by sme tomu, aby zostávali v našej blízkosti, tak je možné, že by nás stiahli dokonca do sveta. Alebo tak by nás ich blízkosť vedela naplniť horkosťou, že nevedeli by sme nasledovať Pána, nevedeli by sme žiť v ich blízkosti a žiť v ich prítomnosti. A to neznamená, že týchto ľudí znenávidíme. A Abraham je tohto veľmi dobrým príkladom. A ten istý Lot, o ktorého sa Abraham oddelil, Božie slovo hovorí, že keď sa dostal do problémov, tak Abraham išiel, a oslobodil Lóta z toho zajatia, do ktorého padla Sodoma a Gomora. Abraham išiel a zobral 318 mužov, ktorí boli zrodení v jeho dome a oslobodil Lóta. A mne to hovorí toľko, že v živote viery je veľmi dôležité, aby každý z nás našiel ten bod, kedy svoju vieru a známosť Boha začneme používať aj pre iných ľudí. Zvlášť v dnešnej konzumnej dobe mi veľakrát je tá náchylnosť medzi kresťanmi, že chceme používať spoločenstvo s Bohom, vieru, Božiu prítomnosť vo svoj vlastný prospech a pre svoje vlastné požehnanie a pre svoje vlastné dobro. A určite je to jedna časť v živote s Bohom, ale každý kresťan musí prísť do bodu, pretože toto zameranie na seba má hranice. A veľakrát toto zvyknú hovoriť ľudia, že jeho najväčším väzením je jeho vlastné ja. A našim najväčším väzením skutočne vie byť naše ja, pretože niekedy vedia sa ľudia stať natoľko egoistickí, aj my sa občas vieme pristihnúť v tomto stave, že nám to nedovolí, aby vnímali sme ľudí a ich potreby, ktorí sú v našej blízkosti. Preto aj Božie slovo kladie na to obrovský dôraz, že naplnenie zákona je v tom, že milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. A skutočne tento dôraz položený na vzťahy, na nezištnú službu, službu, ktorá vychádza z viery, pretože z tých zištných dôvodov každý vie urobiť niečo, aby sa zapáčil iným ľuďom. A ja osobne zvykol som hovoriť ľuďom vždycky to, zvykol som bratov a sestry povzbudzovať tým smerom, aby nikdy sme nerobili veci v prvom rade primárne kvôli ľuďom. Láska nás vedie k tomu, ale aby sme to nerobili primárne kvôli tomu, aby ľudia si nás všimli, aby získali sme ich priazeň, ich obdiv, ich lásku, pretože skutky človeka, rôzne veci vedia motivovať skutky človeka. Ale to, o čom hovorí Biblia, keď hovorí písmo, že milať budeš svojho blížneho ako seba samého, to je taký nezištný skutok lásky, ktorý robíme iba preto, že Boh sa nás týmto dotkol, ten človek ani nemusí byť toho hodný. Dokonca veľakrát ľudia, voči ktorým prejavujeme milosrdenstvo a skutky lásky a voči ktorým používame svoju vieru, sú ľudia, ktorí si to ani nezaslúžia. Rovnako ako my sme si nezaslúžili Božiu milosť a Božiu priazeň, Lot bol takýmto podobným človekom, on viac menej priživoval sa na Abrahamovi a Abraham od neho musel oddeliť svoj život, ale keď sa dostal do problémov, Abraham tu stále bol pre neho. A mne znovu to hovorí, keď chcem toto pochopiť, chcem tieto veci porozumieť, tak najlepšie sa to dá vysvetliť na tom príbehu milosrdného Samaritána, preto poprosím vás, poďme spolu do Lukáša 10.27. Niekedy medzi sviatkami, pár dní pred Vianocami, asi sa to stalo, viackrát takým spôsobom so mnou Svätý Duch jednal, že ráno, počas týchto dní viackrát som to zažil, že mnohokrát ráno, keď som sa budil,
okolo 4., 5., 6., stále Svätý Duch ma prebudil a určitá informácia bola v mojom vnútri, v mojom srdci a vždycky bola spojená s nejakým biblickým príbehom. A tento Samaritánov príbeh bol jedno ráno, s týmto príbehom som sa zobudil a samozrejme, keď toto sa mi udialo, hneď zobral som Bibliu, začal som to študovať a začal Svätý Duch prevádzať ma Božím slovom a do rôznych oblastí obrátil moju pozornosť a poďme teda do Lukáša. Jedno ráno takýmto spôsobom Boh so mnou jednal práve ohľadne príbehu Samaritána. A môžeme čítať od 25. verša tento príbeh až do 37. Nejaký zákonník stál a pokúšajúc sa ho povedal: učiteľu, čo mám učiniť, aby som dedične obdržal večný život? A on mu povedal: čo je napísané v zákone? Ako čítaš? A on odpovedal a riekol: milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca a z celej svojej duše a z celej svojej síly a z celej svojej mysli a svojho blížneho ako seba samého. A Ježiš mu odpovedal: dobre si odpovedal, to čiň a budeš žiť. A on, chcúc to sám ospravedlniť, povedal Ježišovi: a kto je môjim blížnym? Na to odpovedal Ježiš a riekol: istý človek prišiel z Jeruzaléma dolu do Jericha a upadol medzi lotrov, išiel z Jeruzaléma do Jericha a upadol medzi lotrov, ktorí ho aj vyzliekli, aj zranili a odišli, zanechajúc ho polomŕtvého. A náhodou išiel tiež dolu akýsi kňaz tou istou cestou a keď ho zazrel, obišiel druhou stranou a podobne aj Levita, ktorý idúc tiež domu prišiel na to miesto a keď prišiel a videl, obišiel druhou stranou. No potom prišiel k nemu nejaký Samaritán, uberajúci sa cestou a keď ho videl, milosrdenstvom bol hnutý a pristúpil a poobvezoval jeho rany a polial olejom a vínom a vyložiac ho na svoje vlastné hovedo, zaviedol ho do hostinca a postaral sa o neho. A druhého dňa, keď odchádzal, vyňal 2 denáre, dal hostinskému a povedal: maj o neho starosť, čo by si na to viacej vynaložil, ja ti, keď pôjdem tade to späť, zaplatím. Ktorých teda z týchto troch zdá sa ti, že bol blížnym, ktorý z týchto troch bol blížnym tomu, ktorý to bol, upadol medzi lotrov? A on povedal: ten, ktorý mu učinil to milosrdenstvo. A vtedy mu povedal Ježiš: choď a čiň aj ty podobne. Amen. Toto je známy príbeh, myslím, že veľakrát ste ho čítali. Neviem, v akej miere sa nám ho podarilo kedy pochopiť, ale mňa sa veľmi dotkla jedna vec. Kládol som si otázku, tak ako Pán Ježiš o tom hovoril, že kto z tých troch ľudí, ktorí išli okolo neho, boli blížni. Bol tam kňaz, bol tam Levita, čo môžeme povedať nejaký služobník, a bol tam Samaritán, človek, ktorý nemal nejakú väzbu k tomuto človeku. Kňaz, tam by sa očakávalo, že kňaz, keďže bol predstaviteľom Boha a Božieho kráľovstva, mal mať záujem o tohto človeka, už len to kňazské povolanie ho malo urobiť blížnym voči tomuto človeku. On ho ale videl zbitého, videl ho úplne zraneného, zničeného, povedal si, kto vie, čo to je za lotra, tu sa pobil, alebo sám si to zapríčinil nejako, spravodlivo upadol do hnevu iných ľudí, obišiel ho a nechal tak. Zrovna tak Levita, ktorý išiel, Leviti tiež boli služobníci v dome Božom, tiež boli ľudia, ktorí boli služobníci a bol tu nejaký Samaritán, ktorého po žiadnej rovine nič k tomuto človeku nepútalo. Nemal voči nemu žiaden záväzok, žiadnu zmluvu, ale iba išiel okolo a natoľko bol pohnutý milosrdenstvom, keď videl tohto človeka, absolútne nezištným spôsobom, iba preto, že to bol človek a dostal sa do problémov, bol mu na blízku a postavil sa vedľa neho, aby ho vyviedol z týchto problémov. Použil dokonca svojho vlastného osla, svoje vlastné hovedo, svoj vlastný dopravný prostriedok, dal do toho svoje vlastné peniaze, vynaložil na neho starosť, aby o neho bolo dobre postarané. A nech, hoci akej strany o tomto rozmýšľam, priatelia, ja vidím to, že najväčším obrazom toho, čo spravil milosrdný Samaritán, je práve kázanie evanjelia, pretože voči našim spoluobčanom, voči ľuďom, medzi ktorými žijeme, nemáme voči ním žiaden záväzok, okrem toho,
že Božia láska v našom srdci sa hýbe voči týmto ľuďom. A samozrejme, veľakrát sme ľuďom pomohli rôznymi spôsobmi, finančne, materiálne, rôznymi druhmi pomoci sme ľuďom pomohli, ale musíme vedieť, že najväčší skutok lásky, aký človek na zemi môže prejaviť voči svojmu blížnemu, voči ľuďom, ktorí sú naši blížni, je to, že ich privedieme k večnému spaseniu, k odpusteniu hriechov a k znovuzrodeniu. Od tohto neexistuje väčší skutok lásky, pretože každá iná pomoc je dočasná, ale tento skutok, keď niekoho privedieme k spaseniu a k znovuzrodeniu, na večnosť ovplyvní život toho človeka a dostal šancu na večné spasenie a na večný život v nebesiach. Preto tento skutok je absolútne dôležitý a ja cítil som vo svojom srdci v úvode roka, práve s evangelizačnou službou som toto vnímal, tento príbeh, tak sa ma Svätý Duch dotkol, že presne podobným spôsobom, aby sme sa postavili voči svojim blížnym, aby sme vzbudovali svoju vieru v to, že Boh nás vie použiť mocou evanjelia, vie skrze nás jednať Svätý Duch a použiť moc Svätého Ducha a silu evanjelia k tomu, aby sme viacerých ľudí priviedli k spaseniu a k znovuzrodeniu. A k tomu skutočne je dôležité začať používať svoju vieru v prospech iných ľudí, aby sme verili nie v to, čo Boh vie urobiť pre nás, ale v to, čo Boh vie vykonať skrze nás pre iných ľudí. A práve preto som aj oslovil Jozefa, práve preto ideme začať tú abecedu evangelizácie, aby každý mohol získať dobrý, pevný základ. Tí, ktorí už sú v tejto službe, aby sa posunuli vo viere ďalej. Tí, ktorí chcú začať, aby získal každý dobrý, pevný základ, lebo cez to všetko, že my máme dobré očakávania, je vidieť, že svet zásadným spôsobom sa mení, posúva sa opäť k naplneniu toho prorockého programu, o ktorom nechcem dneska hovoriť, nechcem do toho ísť. A mne vychádza z toho jedna vec, že najväčšia hodnota v týchto dňoch, čo Boží ľud môže prinášať, je to, aby čo najviacej ľudí skutočne dostalo šancu sa znovu zrodiť a pripraviť sa na druhý príchod Pána Ježiša Krista. Keď v tejto službe nás Boh nájde, tak to bude obrovské požehnanie a obrovská priazeň. A ja som zobral grécky slovník a zaujímalo ma to, že čo znamená toto slovo blížny. Pretože ja ho poznám iba v náboženskom zmysle, neviem ako vy, ale poznám ho v súvislosti s tým náboženským žargónom a bol som prekvapený, keď som pozrel ten grécke výrazy, nazrel som k tým do tej Strongovej konkordancie, bol som prekvapený, že aký jedinečný výraz to má, pretože toto slovo znamená byť niekomu na blízku alebo postaviť sa vedľa niekoho. A presne toto v sebe obsahuje ten výraz blížny, pretože tak, ako ten zákonník, aj my veľakrát nevieme, pretože to slovo blížny nám nič nehovorí, rozmýšľame, že kto je náš blížny, my nevieme, kto to je, teda sme spravodliví, nezhrešili sme, nikto voči nám nič nemôže, my nevieme, kto je náš blížny, keby sme vedeli, určite by sme mu pomohli, ale nevieme, kto to je, tak sme spravodliví. Ale iba vo svojich vlastných očiach, musím povedať, pretože to je ten človek, voči ktorému si ochotný postaviť sa vedľa neho a postaviť sa do jeho blízkosti, že si tu, kryješ mu chrbát a tak ďalej, si ochotný postaviť sa vedľa neho. A rád by som povedal, že práve čo sa tohto týka, tohto dôrazu na ľudské vzťahy, medziľudské vzťahy, chodenie v láske, keď toto sme minule rozoberali s pár ľuďmi, tak prišli sme na jednu veľmi zaujímavú vec, a síce, že veľakrát sa stane, že sú ľudia, ktorí opustia nejakú skupinu ľudí, aj v cirkvi sa to stane, prídu a povedia, že ja odtiaľto odchádzam, pretože tu není láska. A to je presne ten príklad, ktorý není možné použiť. To tak vyzerá, že tento človek seba postavil nie do úlohy Samaritána, ale do úlohy tej obete, o ktorú je treba sa postaviť, pretože je to presne naopak. Keď ľudia sa rozhodnú a povedia odchádzam, každý má na to slobodný, samozrejme, slobodnú vôľu, dáva najavo to nie, že jeho nemilujú, ale že on nemiluje ľudí, ktorých opúšťa. Pretože práve láska je pojivom dokonalosti a keď by on sa naučil chodiť v láske, táto láska by ho pripútala k ľuďom, medzi ktorými sa nachádza, k ľuďom, s ktorými ho Boh spoločne povolal a tak ďalej. A veľakrát obviňujú, že ja tu necítim lásku, tuto nie je žiadna láska,
A rád by som vyzdvihol aj to, že tento človek, ktorý tam ležal na zemi, on neprinútil Samaritána, aby mu pomohol, ani sa nesprával nejako manipulatívne, pretože ležal tam polomŕtvie. Samaritán toto spravil zo svojho vlastného dobrého presvedčenia. A znovu rád by som povedal, že samozrejme, príležitosne sa to stane, pretože kresťania sú veľmi dobromyselní ľudia, že všimnú si, že sú ľudia, ktorí zneužívajú ich dobroprajnosť a vtedy väčšinou sa stane, že tú samaritánsku lásku, ktorú kresťania majú voči ľuďom, odstrihnú od týchto ľudí, pretože nikto nechce byť zneužívaný, pretože láska, o ktorej tu hovorí Božie slovo, má úplne iný charakter. Je to naplnenie viery a tak ďalej. Ja nedávno mal som hovor s jedným človekom, je to môj dobrý priateľ, je kresťanom a vyslovil určitú potrebu. A iba sme sa spolu rozprávali, nerobil na mňa žiaden nátlak. A ja som hneď zareagoval a povedal som mu, prosím ťa, pošli mi číslo účtu a ja niečo proste preto spravím, aby sa to naplnilo. A on hovorí, ale ja som ti nevolal preto, aby som od teba vytiahol peniaze. A ja hovorím, že neboj sa, keby som z toho nemal radosť a nemal by som svedectvo vo svojom srdci, že ma Boh chce preto použiť, v žiadnom prípade by som sa do toho nenechal zmanipulovať, alebo keby som cítil od teba akýkoľvek nátlak, ale práve preto, že cítim, že Boh sa ma dotkol, aby som na to zareagoval, ja to robím ako svoj skutok viery, svoj skutok poslušnosti a skutok lásky voči tebe a nemusíš mať z toho žiadne výčitky, poteš sa z toho, že je zase ďalší človek, ktorý je ochotný priložiť ruku k dielu v tejto oblasti. A som o tom presvedčený, že presne takto to musí fungovať, pretože my veľakrát sa stane, že falošným súcitom alebo k falošnému súcitu chcú ľudia manipulovať svoje okolie, aj nás chcú veľakrát manipulovať tým, že začnú nariekať, začnú hovoriť o svojich rôznych potrebách, ktoré majú a tak ďalej. A osobne som presvedčený, že toto vie byť aj veľmi ľahko zneužiteľné, pretože znovu poviem, medzi kresťanmi je veľa láskavých, dobrosrdečných ľudí, ktorí radi pomáhajú iným. A znovu poviem, keď niekto cíti, že stále iba on dáva a dáva ako do deravej jamy, ako do deravého vreca a niekto je skutočne takou jamou, ktorá sa nedá naplniť, počase sa to zunuje. A keď nevidí z toho žiaden efekt, nevidí to, že človek sa zmenil, začal ináč rozmýšľať, posunul sa ďalej, tak stiahne svoju pomoc a tak ďalej, pretože nikto nechce sa bláznivým spôsobom správať. A to je veľakrát tá situácia, kedy sa ľudia urazia, ale ja nechcem o tomto viacej hovoriť. Chcel som vás povzbudiť práve k tomu, aby každý urobil také rozhodnutie vo svojom srdci, aby vy ste urobili také rozhodnutie vo svojom srdci, že chcete byť ľuďmi, ktorí svoju vieru a svoje spoločenstvo s Bohom začnú používať aj pre iných. A niečo vám poviem. Tak, ako sme tu teraz, chvíľu sa modlíme v jazykoch. 10, 12 sekúnd, 15 sekúnd, chvíľu zavri oči a modli sa v jazykoch. A rozmýšľaj o tom, lebo som presvedčený, že keď o tom hovoríme, Boh hovorí k tvojmu srdcu, možno niekto ti vyskočí, koho Boh chce, aby si požehnal, aby si mu zavolal, aby si sa mu ozval, alebo aby si ho požehnal nejakým darom, čímkoľvek. A keď Boh sa ťa dotkne týmto, určite to urob. A kľudne vám poviem, že aj každý deň pristúp k Bohu s tou otázkou, že Bože, chcem vedieť, ku komu sa hýbe Božia láska v mojom srdci, pretože keď naučíme sa týmto spôsobom chodiť a jednať, tak Boh nás viac požehná. Vstúpime do väčšej miery Božieho požehnania, vstúpime do väčšej miery Božej priazne, vstúpime do väčšej miery Božej milosti a vzrastieme vo viere a vybuduje to a posilní aj náš život s Bohom. Abrám, keď toto urobil, vstúpil do tejto služby a oslobodil Lota, stala sa veľmi zaujímavá vec. V tejto službe, nie vtedy, keď bol sám, ale v tejto službe ho Boh spojil s jednou nenahraditeľnou osobou v jeho živote, s predobrazom pána Ježiša Krista, alebo niektorí hovoria, že to bol samotný Mesiáš, s Melchisedechom, ktorý ho požehnal. A toto bol jeden veľmi dôležitý zlomový bod v Abrahamovom živote, pretože potom, ako Melchisedech požehnal Abrahama, Boh s ním začal jednať a ukázal mu hviezdy na nebi, začal k nemu hovoriť o piesku na brehu mora a začal s ním jednať v tom, ako príjme potomstvo a ako sa rozmnoží. Teda
práve ten skutok viery, kedy začal sa zaoberať tým, aby svoju vieru prestal používať iba pre seba, spoločenstvo s Bohom a známosť, aby prestal používať iba pre svoje vlastné dobro a začal hľadať to, ako byť požehnaním pre svoje okolie, to je veľmi dôležitý moment v živote každého kresťana. A ja vás povzbudzujem, priatelia, urob pevné rozhodnutie vo svojom srdci, že chceš svoj život posunúť práve týmto spôsobom, že chceš nájsť svoje miesto v službe, chceš, ja vám poviem dokonca, cítil som vo svojom srdci to, aby takú výzvu sme dali a bol som pred koncom roka na jednej bohoslužbe, kde som aj dal skutočne výzvu, kde ľudia sa postavili, keď ešte nebol lockdown, postavili sa a prišli dopredu a viedol som ich v jednom rozhodnutí, že chcú vstúpiť do tejto služby. Ja chcel by som na vás apelovať, priatelia, aby si sa rozhodol, aby sme sa spoločne zhodli v tom, že my chceme prísť na to, ako Boh nás môže používať evanjelium pre spasenie iných ľudí. Pretože som presvedčený o tom, že iba jedna prekážka, ktorá voči tomu stojí, aby Boh nás mocnejšie používal, a síce, že musíme vierou si to nárokovať a začať svoju vieru budovať v to, že Ježiš vie používať práve teba. Že vie teba používať mocou Svätého Ducha, darmi Svätého Ducha a tým, že slova vychádzajúce z tvojich úst vedia ľudí priviesť ku spaseniu a k večnému životu. V tejto oblasti je treba zbudovať svoju vieru. Teda ja vás povzbudzujem, priatelia, na konci, keď budeme mať večeru pánovu, spravíme aj také rozhodnutie v tejto oblasti. Je druhá časť, ale máme už asi dosť veľa času, už ubehlo. A preto spravím iba úvod pre ďalší bod. Ďalší bod je veľmi zaujímavý. A to bola taká situácia, ktorá v Abrahamovom živote skorej ho posunula smerom dozadu. A to bolo to, keď Boh s ním začal jednať ohľadne viery, do jeho života prišla zlá rada. A zlá rada prišla od najbližšieho človeka, ktorý bol v jeho blízkosti, ktorým bola Sára. Teda znovu poviem, že Abraham nebol zďaleka taký superhrdina, on sa ním stál a jeho výhoda bola tá, že bol vždycky otvorený na sebareflexiu, keď urobil krok vedľa, bol ochotný sa vrátiť späť, tak ako väčšina Božích mužov, ako Dávid a ďalší, ale nebol neomylný človek. My máme veľakrát ten dokonalý obraz o Abrahamovi pred sebou, ale Biblia hovorí, že aj on urobil chyby. A dokonca táto chyba ho stála veľmi veľa, pretože Božie slovo hovorí, že keď mal 87 rokov, narodil sa Izák a tá zlá rada sa týkala toho, aby splodil potomstvo nie zo Sárov, ale z Hagar. A z toho sa nenarodil Izák, syn potešenia, syn smiechu, ale Izmael, s ktorým tiež bol Boh, ale stál sa veľkým problémom v Abrahamovom živote. A títo Izákovia, splodenie Izákov väčšinou prichádza vtedy, keď ľudia hľadajú rôzne skrátky, alebo rýchle, Izmaelov, keď hľadajú rôzne skrátky vo svojom živote, alebo hľadáme to, ako veci zjednodušiť, pretože Boh vie, prečo nás chce previesť cez určité veci a netreba hľadať to, ako si za každú cenu veci zjednodušiť. Ja rád veci zjednodušujem. Ale sú situácie, o ktorých viem, že ma Boh nimi previedol a mohol by som sa zasprávať tak, že zhodím to úplne zo seba, neriešim to, ale vedel som, že boli určité situácie, cez ktoré musel som prejsť tak, ako som nimi prešiel, aj keď existovala možno aj kratšia cesta, ale nebola by to tá Božia. Niekedy proste sú situácie, ktorými musíme prejsť preto, aby náš charakter sa vyostril, naša mysel a tak ďalej, aby nimi sme prešli a netreba pred týmto utekať. Boh príležitosne ľudí prevedie takýmito situáciami. Aj napríklad Dávid mal obdobie, kedy Boh ho učil, takéto obdobie mal apoštol Pavol, kedy musel ho Boh učiť. Každý prešiel takýmito obdobiami, aj sám Abraham prešiel týmto. A musím vám povedať, že zlá rada to je niečo, čo dáva obrovskú výstrahu pred nás, pretože keď sa narodil Izmael, Abraham mal 87 rokov a ďalšia udalosť nasleduje, a Biblia to začína presne vtedy, keď hovorí, že hneď ďalší verš hovorí, že Boh sa prihovoril Abrahamovi, keď mal 99 rokov. A musíme si uvedomiť jednu vec, že v živote človeka, ktorý má 87 rokov, 13 rokov, to je absolútne dlhý čas. Pretože to bolo také obdobie, kedy bolo možné, že už sa toho ani nemusel dožiť.
Božia milosť a Božia priazeň ho týmto previedla, ale zlá rada, ktorá prišla do jeho života, a veľakrát zlá rada vtedy príde do nášho života, keď my nie sme ochotní hľadať Boha. Keď hľadáme pomoc u ľudí a nie u samotného Boha, vtedy veľakrát sme veľmi náchylní na to, aby sme prišli do tej situácie, kedy človek príjme zlú radu. A táto zlá rada skutočne je niečo, čo mnohých ľudí naplnilo takou horkosťou, že niektorí aj odpadli, niektorí takmer sa dostali na hranicu odpadnutia, dostali sa do horkosti a tak ďalej, pretože nie úmyselne, ale preto, aby zjednodušili si cestu, tak chceli od ľudí, tak počúvali ľudí, ako by mali počúvať samotného Boha. A ja veľakrát som videl, sú určité situácie, keď ľudia robia určité rozhodnutia, že už keď ich robia, vieš, že to je hlúposť. A ja som urobil aj také rozhodnutie v živote, že už keď som ho robil, vedel som, že to je hlúposť, ale prišlo mi to jednoduchšie, rýchlejšie, ľahšie, podobne, ako to bolo tu nás Izákom. A zvlášť kresťanov je treba na toto upozorňovať, je treba na toto upozorniť, pretože sú ľudia, ktorí chceli by prejsť ľahkými vecami. Ale niečo vám musím povedať. Spýtajte sa najväčších šampiónov, či šampiónmi sa stali tým, že mali ten najľahší tréning, aký človek môže mať. Šampiónmi sa stávajú ľudia iba tým, že sú ochotní makať ďaleko viacej a prejsť ďaleko tvrdším tréningom taký, ktorý je ďaleko za hranicou väčšinou ľudí. Väčšina ľudí si povie, že to už je moja hranica, tu nedám. A oni sú schopní ísť ďalej a to z nich robí šampiónov. V duchovnom živote je to tak, že sú výzvy, ktorými musíme prejsť práve preto, aby sme sa stali tým, kým nás Boh chce mať. Teda moja rada je, neutekajme pred výzvami, priatelia. To vám prajem aj v tomto roku, aby ste boli takými ľuďmi. A samozrejme, že táto zlá rada prišla od Sáry. Tým nechcem povedať, zase bol iný príbeh, ku ktorému teraz sa nedostaneme, kedy zase Boh hovorí Abrahámovi, pretože bolo ho treba dostať z tejto horkosti, hovorí mu, že neboj sa vypočuť Sáru. Pretože už mal pochybnosti, pretože raz ho už naviedla na zlý krok a keď bolo treba poslať preč Hagar a Izmaela, tak vtedy Boh mu hovorí, že neboj sa počuť Sáru, lebo teraz hovorím skrze ňu. A poviem vám jeden dobrý joke na záver, ktorý jeden priateľ minule mi hovoril. Človek sedí na pláži a Boh sa mu prihovorí a začne s ním jednať a hovorí mu, že človeče, ja ťa tak strašne milujem, že splním ti hociaké prianie budeš mať. A človek sedí na pláži a hovorí, že vieš čo, Bože, že ja sa bojím lietania, strašne by som chcel ísť s rodinou na dovolenku na Havaj, že správ prosím ťa niečo, aby odtiaľto z Miami bola autostráda až na Havaj. A Boh za chvíľu ostane ticho a hovorí, že ty človeče, to je veľmi veľká vec, čo si žiada, že skús niečo iné. A on hovorí, že Bože, že tak keď nie je to, tak chcel by som rozumieť ženám. A Boh mu hovorí, chceš dvojprúdovú alebo trojprúdovú? To zase hovorím na margo Abraháma, pretože Abraham takisto tá komunikácia medzi mužmi a ženami niekedy je veľmi komplikovaná. Ja som presvedčený, že aj Sára nemyslela zle to, čo ponúkla Abrahamovi, aby splodil dieťa s jej slúžkou Hagar. Naproti tomu, Abraham mal mať toľko ducha prítomnosti, že mal túto vec prebrať s Bohom a nenastala by táto situácia, mal sa uistiť v tom, či v tom stojí Boh. Pretože ja som presvedčený, že môžeme prijať radu aj od ľudí. Ja veľakrát som išiel, pýtal som radu od pastora Jarda a niekedy aj od iných božích služobníkov. A vždycky som sa ale modlil už predtým, hľadal som vedenie a keď som videl, že neprichádza, tak hľadal som, kde by som mohol ísť a spýtať sa, či náhodou Boh neprehovorí cez niekoho iného, ale moja primárna túžba bola, aby od Boha získal som vedenie. A keď aj prišla rada, veľakrát to bolo také, že ani v plnosti som neprijal to, čo mi povedali, ale bolo to ako s Jobom, teraz študujeme Joba, bolo to ako s Jobom, že keď prehovoril Elihu, ukázal určitý smer a potom už Job vedel počuť samotného Boha. Teda tak je to aj s tým, ako sa vyvarovať zlej rady,
že nepreskočme tú fázu hľadania Boha, ani to skúmanie, či rada, ktorá k nám prišla, či prišla od Boha, alebo nie. Práve preto, aby sa nám to nestalo nejakou prekážkou v živote s Bohom. Na budúce budeme hovoriť, čo oslobodilo Abraháma z tohto stavu, ale už nemáme čas sa tým dneska ďalej zaoberať. Teda prídeme k tomu na budúci týždeň. Ja vám ďakujem za pozornosť. Teraz pozriem sa na otázky, či nejaké máme. Vidím, že jedna otázka iba prišla a budeme hneď mať večeru pánovu. Haleluja. Otázka znie. Ako konkrétne majú byť využívané tie autá v rámci evangelizácie? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Tie autá majú ten cieľ, aby nám absolútne zjednodušili celé fungovanie, pretože na auto má tak prispôsobenú korbu, aby sa stalo takým malým pódium, takže je možné priamo na korbe rozostaviť audiosystém, je možné odtiaľ kázať, môže tam byť hudobník a tak ďalej, aby dalo sa ísť do dedín a na rôzne ďalšie miesta, kde napríklad nie sú prítomné pódia a ďalšie veci, ako vo veľkých mestách sme zvyknutí. Aj v mestách má tú obrovskú výhodu, pretože to auto veľmi ťahá pozornosť, kdekoľvek ide po ulici alebo kdekoľvek a ľahšie získa pozornosť ľudí. A ja viem o tom, že tento spôsob, to, že sú veci, ktoré vedia priťahovať pozornosť ľudí, mnohí bratia využívajú. Nedávno som sa dozvedel napríklad, že v maďarských zboroch robili podobnú vec. Kupovali vyradené autá z americkej armády, pretože znovu je to niečo neokúkané tu. A s tými chodili na námestia, pretože samotné to auto, keď niekde postavili, pritiahlo pozornosť. Oni okolo rozostavili aparatúru, začali hrať a tak ďalej. A už z diaľky ľudia videli, že niečo tam je, stojí tam nejaké auto, ľahšie sa získalo ich pozornosť. To je tá myšlienka, ktorá v tom je. Toto je taký viac menej marketingový ťah. Bude to mať logo spoločné Harvest of Grace, bystrická služba, ktorá je evangelizačná, aby keď niekde prídeme, aby to demonstrovalo väčšiu silu a tak ďalej, aby to vedelo nejakým spôsobom mať ten marketingový vplyv, tú marketingovú myšlienku a aj, aby nám to uľahčilo možnosť ísť kázať Božie slovo a robiť tieto veci. A zvlášť teraz, keď sú tieto rôzne lockdowny, je možné, že aj v lete bude o mnoho ťažšie získať povolenie a prísť niekde na nejaké miesta. Tým, že to je auto, dajú sa urobiť rôzne veci. Dá sa zaparkovať napríklad pred Teskom, kde je parkovisko a keď sa káže z auta, tak nikto nič nikomu nemôže povedať, pretože nikto nebude stáť okolo neho. Je jedno video, ktoré ste mohli vidieť, kde Michal Belko niekde, tuším, v Mikuláši alebo kde, podobným spôsobom kázal Božie slovo z korby auta a už samotné to, že je to niečo neokúkané, už zase priťahuje pozornosť ľudí na to, aby sa dalo ľuďom hovoriť Božie slovo a kázať evanjelium. Takže my všetky tieto veci, ktoré sa dá, budeme sa snažiť využívať a ja v tom cítim závan takých nových myšlienok, závan takého niečoho dobrého, nového, čo doteraz sme nepoužili, doteraz sme týmto spôsobom nerozmýšľali. Teda verím, že to bude obrovské požehnanie, verím, že aj na väčších akciách, občas sme urobili aj väčšie koncerty, zase keď bude viacej aut, môžeme ich viacej tam postaviť, čo zase bude demonštrovať niečo viacej, bude to demonštrovať väčšiu jednotu, väčšiu silu, proste niečo, čo vieme robiť pre Boha a pre Božie kráľovstvo. Tu nejde o to, aby niekto toto používal pre súkromné účelie, striktne iba pre službu a pre kázanie Božieho slova. Toto budeme využívať, aby sa to dalo použiť. Predstavte si napríklad, ja počul som Kornela, raz hovoril o tom, ako oni robili určité veci. V Maďarsku ľudia veľmi majú radi ohňostroje. Tak hovorí, že oni išli do dediny a vyhlásili, že večer bude ohňostroj, o ktorej hodine ľudia sa zišli a najprv im samozrejme kázali evanjelium, dali im možnosť, aby sa obrátili a potom strelili ohňostroj, pretože Maďari veľmi majú radi ohňostroje. A veľmi podobným spôsobom toto funguje. Chápte, že Božie slovo má ten cieľ, že musí vzbudiť nejakým spôsobom pozornosť ľudí.
To auto samo o sebe nikoho nezachrání, nikoho nespasí. Ale je to niečo, čo vie vzbudiť pozornosť ľudí na to, aby sa ľudia obrátili a prišli do Božieho kráľovstva. A tú pozornosť je treba v dnešnej dobe získavať veľmi, pretože ľudia sú zahltení sami sebou, sú zahltení rôznymi médiami, sú zahltení sociálnymi sieťami a rôznymi inými vecami, teda žijú v určitej svojej bubline, v určitej svojej škrupine a treba hľadať spôsoby, ako ich vyťahnuť z toho, aby sa vynorili z toho svojho ponoreného sveta, kde sú ponorení sami v sebe, vo svojich vlastných myšlienkach, pretože virtuálny svet má ten dôsledok, že ľudia sa ponárajú sami do seba a izoluje ich to od okolia. A veľakrát to môžete vidieť, aj mne sa to veľakrát samozrejme stalo, že idú ľudia tak zamyslení, že ani svojich známych napríklad si nevšimnú alebo v poslednej chvíli, alebo až keď ich niekto osloví, lebo tak sú ponorení sami v sebe, vo svojich vlastných myšlienkách a vo svojom vlastnom virtuálnom mikrosvete, že ich to úplne odstrihne od okolia. Teda my musíme využívať príležitosti, ktoré ľuďom pomôžu dostať sa z tejto unity, aby dostalo sa k ním Božie slovo, boli schopní počúvať a prijímať Božie slovo. Napríklad, dneska už až takto nefunguje, myslím si, že toto je lepší nástroj, ale v 90. rokoch napríklad hrali sme pantomímu na ulici, ktorá priťahovala pozornosť ľudí a tá pantomíma sama o sebe ani herci nevedeli ľudí samozrejme spasiť. Tá pantomíma mala evangelizačný príbeh o ukrižovaní Ježíša Krista, ale bolo to niečo, na čo ľudia reagovali, pritiahlo to ich pozornosť, pretože boli k tomu zvukové efekty, ďalšie veci, boli kostýmy, ktoré mali oblečení tí ľudia, pritiahlo to ich pozornosť a samozrejme, že keď skončila scénka, my sme kázali evanjelium a ľudia dostali možnosť, aby zareagovali na Božie slovo. Teda tá myšlienka je presne takáto jednoduchá, že je treba hľadať spôsoby, ako sa priblížiť k ľuďom a získať ich pozornosť pre Božie kráľovstvo. Teda my budeme sa snažiť robiť niečo, čo bude vedieť osloviť ľudí, čo by sa dostalo do ich blízkosti, aby sa k ním vedelo dostávať Božie slovo. Je možné, že začneme využívať aj my, aj rôzne iné veci, ktoré vieme použiť s evanjeliom. Napríklad pozrite, rocková kapela. V cirkvi väčšina ľudia nehrávajú rockovú hudbu, ale je bežné vo svete, že pokiaľ kresťania majú rockové rôzne kapely, hrajú rockovú hudbu a nie chváli rockovú hudbu, použijú na rôznych evangelizáciách. Alebo rôzni známi umelci, keď sa stanú kresťanmi, teraz v Amerike veľmi populárny Kanye West a rôzni ďalší ľudia. To je veľmi podobné tomuto. Oni spievajú piesne, sú veľmi populárni, keď ich pozvú do zborov, ľudia neprídu kvôli Ježišovi a kvôli evanjeliu, prídu kvôli Kanye Westovi a on tam zaspieva pár piesní, ale súčasťou toho je príležitosť odovzdať ľuďom evanjelium, takže veľmi podobným spôsobom to bude fungovať. Teda, nech vás Boh veľmi požehná, ubehol nám čas, máme chlieb a víno, budeme mať večeru Pánovu, teda poprosím vás, aby ste sa postavili, haleluja, aby ste zobrali chlieb a víno, ktoré máte pripravené a ideme sa modliť. Svätý Bože, my ťa chválime a vyvyšujeme a ďakujeme ti za moc tvojej drahej svätej krvi. Ďakujem ti, že mohli sme sa, Pane, znovu zrodiť skrze moc tvojej krvi, skrze vykúpenie a ďakujeme ti za rozlámanie, Pane, toho tela Ježíša Krista a ďakujeme ti, Pane, takisto za preliatie krvi a ďakujem ti, že skrze večeru Pánovu máme účasť, Pane, na tvojom tele aj na tvojej krvi a modlím sa mene Ježíša Krista. Táto transferencia Božej moci nech sa, Pane, prenesie do domácnosti, nech sa prenesie do príbytkov, do životov bratov a sestier a prosím ťa v mene Ježíš, požehnania evanjelia, požehnania vykúpenia, požehnania Božieho kráľovstva a Svätého Ducha nech prídu do životov všetkých bratov a sestier. A prosím ťa, Pane, v mene Ježíš, teraz pri Večeri Pánovej, aby aj silné rozhodnutia pre náš duchovný život, aby povstali v srdciach bratov a sestier, modlím sa za to v mene Ježíša Krista. Amen. Halleluja. Amen. Vďaka ti, Ježiš. Amen. Takže nech vás Boh všetkých veľmi mocne požehná. Ďakujem vám, že sme mohli spoločne stráviť čas.
Prajem vám veľmi veľa požehnania. Pokračujeme na budúci týždeň. V piatok o 19. hodine budeme mať abecedu evangelizácie s Jozefom Naďom a opäť v nedeľu o 16. hodine sa vidíme. Teda nech vás Boh veľmi požehná. Po prípade kontaktujte vedúcich zboru, že sa chcete zapojiť do nejakej skupiny, aby mali ste aj osobné spoločenstvo, pretože je to jeden z pilierov kresťanského života. Nech vás Boh veľmi požehná. Dovidenia.